Telewizja Markiza uvádza. Uvádza. Rozbijanie plechovky. Kurva, au. Piče, jak sa tam vyžíval. Kurva. Tak skončili šalenou, keď ste až posteľ polamali, či čo to robíte? Snažíme sa to otvoriť. Ja podskakujem až v kuchyni. A čo s tým chcete robiť? Chceme si spraviť takú, keby na dobu, alebo čo. No nie ste normálni. A kde je Matej? On išiel domov. A čo? Ide zajtra na vyšetrenie, dáka. Hej. Tonka ešte neprišla? Prišla už. Hej? Hej. No. A ja som myslela, že susedovi švíha, že dačo pribíja. Ale normálne, ja som v kuchyni a normálne až tam to je počuť. Áno, mládež. Som natáčal. Vieš to natáčal? Špeciálne. Hej, no otváraj to. Kurva, ak sa to porežem, tak ťa Matúš zbije. Prečo mňa? Ja neviem. Tým otvárakom na oné to otvoríš. Som si už sa spýtala, Aha. kedy budeme brátať. Ja som v kuchyni, a to plače. Ja by sa neposral. Toto sem rozbí, tu a sem. Od budúceho týždňa už nebude počuť nič. Budeme počuť, ak bude Laco pičovať. Čo to natáčaš zem? To je to čo? Tu čo je? Čapovadlo. To sa čapuje. To je tá pumpička, tam sa ti robí pena, nie? Stadiaľ sa ťaha pivo a tam mať pena. No čo to je? A čo v tom je? Otvor to. Také. Nevieš ja? Ukáž? Upsa. Môže, to nejak nesmrdí, to je nejaké mokré, ale smrdí to pivo. Jak to smrdí. Dívaj, to bolo na boku. A to tam je pripevnené. Čo to je? Čo to je? Chalán, to čo je? Objavovanie nového svetu, toto. Do píči. Bo amatérom daj niečo také do ruky. Kurva, však sme to dojebali. Poďme na obsah, nič nevidno. Fuj. No vonia to fajne, ty kokos. Vôbec sa nesmrdí pivom, že? Fuj, smrdí fest. Ha? Trošičku. To máš, daj ti Tonka, perspirant. Hej, aj dneska som šel okolo toho, kde je väznica, ona tam bola. Hovno, zas tam bol? Tam stala, zámorom a kývala hore. Výsledok našej akcie. Ona chodí do väznice na tebe. Ona jednu. Prisahám, ale ona si ma nevšimla, ja som sluchátka na uši. Kedy teraz, čo? Ja som odišiel asi pol hodinu na to. Ja som sluchátka už, ak som mal v píči. Ona chodí tak neskôr, ona chodí do väznice. Ty, ale to stalo teba chybu, ja tak nebudem. Však ja nahrávam a ja. Jo, to je za spodu započené. Jež, to vyklepaj. Čo stopni, to vidieť. Dobre. Die Ende.